Ahoj, moje meno je Šejk Michal a vediem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Dnešná 5 minútovka bude o niečom, čo mne v poslednom čase veľmi pomohlo, a to je o hlase víťaza. My totiž sami so sebou rozprávame určitým hlasom. Naše myslenie, tie myšlienky sú zvuky, ktoré počujeme sami vo svojej hlave. A veľmi často vedie ku nesebavedomosti alebo ku nesprávnemu konaniu to, že počujeme nejaký hlas, ktorý by sme tam počuť vôbec nechceli. A je to finta z NLP, z neurolingvistického programovania. A čo hovorí je to, že niekedy počuješ veci, ako ti niekto hovoril, že na niečo nemáš. Typicky je to niekto, kto má na teba autoritu. Môže to byť oco, môže to byť mama, môže to byť nejaký učiteľ, ktorý ti hovoril, nie, nemáš na to, nedáš to. A ty sa potom podľa toho správaš, pretože to je hlas, ktorým ku sebe rozprávaš. A mne teraz v posledných týždňoch extrémne pomohlo to, že som doslova zmenil svoj hlas. Pretože keď som nesebavedomý, rozprával som takýmto tenčím hlasom a určite aj z predchádzajúcich 5 minútoviek si ma budete pamätať, že som hovoril týmto hlasom. Môžete si to overiť. A tento hlas, ktorý práve teraz používam, je oveľa slabší a je to imitácia hlasu môjho otca. Je to imitácia jeho hlasu. A toto je hlas, ktorý mi hovoril, no neviem. Mne konkrétne hovorí, no neviem, keď ide o to, že sa o niečom rozhodujem. A ten proces, ako dospeješ od toho, že niečo nechceš a nevieš robiť, do toho, že chceš a vieš, je od nedá sa to, cez dá sa to, ja to môžem dokázať, mal by som to urobiť, musím to urobiť a urobím to. A ešte jeden krok, zaväzujem sa k tomu. To je posledný krok na to, aby niečo bolo úspešné, lebo to, že to urobíš raz, niekedy nestačí. Ako sa teraz zbaviť toho pôvodného hlasu? Za prvé, zmeň ho na hlas, ktorý nemá na tebu žiadnu autoritu. Zmeň jeho parametre. No neviem. No neviem. Alebo ja si ho ešte tak predĺžim, tak rozmažem. No neviem. No a keď takýto hlas mi hovorí, že niečo nedokážem, tak sa tomu proste zasmejem. A ešte nech si trošku pošušľa. Taký je teraz hlas, ktorý mi hovorí, že na niečo nemám. A do toho príde hlučný, zvučný hlas, pretože ja sám k sebe rozprávam takto, ktorý mi hovorí, dám to. A to je ten rozdiel. Preto na takýto hlas počúvam, pretože to má silu, to má autoritu a neskutočným spôsobom ma to dokáže napudiť do akcie. Takže skús identifikovať slova a hlasy, ktoré si hovoríš, keď si hovoríš, že na niečo nemáš. Zmeň parametre toho hlasu a potom najlepšie svojim hlasom nejakej autority, ale najlepšie svojim vlastným hlasom, a toto je môj vlastný hlas, povedz si to, že to dáš. Úplne to zmení tvoj postoj k danej činnosti alebo situácii a prejdi tým procesom. Nemusíš to hneď, dám to. Mal by som, musím. Nie, takáto premena trvá často 2 dní. Od niečoho, že totálne, asi to je možné, podám to. Trvá mi to 2 dní. Prejdi si to, je to zázračné. Ak ťa toto video inšpirovalo, namotivovalo, nakoplo, prihlás sa dole na odber, zdieľaj a hlavne aplikuj vo svojom vlastnom živote a rozprávaj sám k sebe s hlasom víťaza.